Musíte sa sami seba spýtať. Myslíte si, že ľudská kreativita má význam? Väčšina ľudí netrávi veľa času premyšľaním o poézii. Však majú svoj život a veľmi ich nezaujímajú básne Alena Ginsberga alebo kohokoľvek iného. Až dovtedy, kým im zomrie otec, idú na pohreb, stratíte dieťa, niekto vám zlomí srdce, už vás nemilujú. A zrazu ste zúfali z toho, ako pochopiť tento život. Cítil sa niekto niekedy predtým takto zle? Ako sa z toho dostali? Alebo naopak, niečo skvelé. Stretnete niekoho a srdce vám exploduje. Milujete ich tak, že nevidíte na rovno. Viete, že sa vám točí hlava. Čo sa so mnou deje? A vtedy umenie nie je luxus, ale životná potreba.